Betka? Ano. Hi, John. What? I told you it's over. It's finished, all right? Chcela si prísť za mnou, tak som ti našla prácu. A ty sa zbalíš a utečieš? To ma fakt mrzí, že to máš ťažké, ale ja som sa nechcela s tým sem poslať. Áno, ja viem. Betka? Ahoj, mami. Snažila som sa ti dovolať. Chcem, aby si prišla, ale my sme predali dom. Čo? You want to keep the job? Could you do it properly, please? Wow. Betka? Môžem u vás prespať? You don't need your fucking money. Steve?